kažeš stvarno, čuo sam finala na se. Pozoraj. To je dobre. No. To je jaka vihitavka, to svoj pači. A ti si krasna. Ďakujem. Počuvaj, ešte sa trošku dorobím a môžeme ísť, akurát niečo vytlačím. Počuj, Tomáš je ešte doma? Nie. Ty sa mu vyhýbaš? Nie. Aha, jeho to ešte neprešlo. No, tak ja som dúfala, že áno. Ale asi to bude ešte chvíľu trvať, kým sa budeme môcť normálne baviť, vieš. Mrzí ma to veľmi. A neboj sa, jeho to prejde. V pohode. Toto je ten môj článok? Aha. Áno. Akurát som ti tam dala pár poznámok, aby sa to dalo niekde trošičku lepšie zoštilizovať. Ale inak je to fantasticky napísané. Hej. No. Hej, ďakujem. Ešte si vytlačím príhovor. Počkaj, ty budeš mať príhovor? Žiaľ Bohu, nie. Žambok mi to zakázal, že reprezentovať bude Palo. Aha, tak to si mohol rovno sám napísať. No, ale nezakázal mi, aby som ten príhovor napísala ja. A Palinko si to potom odprezentuje. Wow, tak ty si dobre prefíkaná. Síce sme sa vrátili do 19. storočia, kedy ženy písali pod mužským pseudonymom, ale aj to je niečo, čo? Á, to vajco poučuje slepku. Bože.